A keď to vyfúknete, tak ten, to tesnenie má srdcovitý tvar, ono sa stiahne do rámu a nerobí vám žiadny odpor. Čo znamená, že vlastne, keď aj napríklad tie tónové dvere začnete posúvať ručne, tak ich krásne viete posunúť. Neviem, koľko tam toho je. Sú okna k rodinnému domu. Vstupujte sa, vykaj sa. Rodinný dom. Áno, tak to je tento konkrétny, ktorý si vidia. To nemá viac ako 600 m štvorcových ten dom. Ten dom cez 1000 má. Má cez 1000. Kvôli tomu hirisko má v tých pivniciach má strašné leto. Á, tie pivničky sme nevideli, jasné. A akože masakér. Ale vrch je, koľko môže mať ten vrch dokopy? Tak tých 600 môže mať. Máme PowerPoint prezentáciu, kde vlastne máme vypichnuté všetky tie prvky. Skúsite na tú, jak veľa všetky tie máme vidieť. Sa tu sám zavrzí, hej? Áno, to sa tu samé. A tu sa vám vlastne takou klapkou sa vám tu... To je aké vysoké? 3,5. Paráda. My sme vlastne už nevedeli, kde sa tu dať do toho pohodlie. A to na to môžem vstúpiť, ne? Pohodlie. Normálne teraz, to je nadstavbová výbava, aj keby ste chceli. Lebo ten rám niekde musí jazdiť, čiže vlastne tá kolajnica je takto skrytá, to tam môže, nemusí byť. A zase keď to rozbehnete, tak vám môžete povedať sa. A my sme sa tam takto napýmali. Čo je to toto? To je zamykanie. Že namiesto kujky kľúčky alebo nejakého zamykania manuálneho, že keď prejdete do... To nafokujem vlastne tie tesnenie. Vy v podstate jedine, čo urobíte... Takto je to, že... Ale vidíte, odtiaľ to je vidieť práve to, ako funguje to tesnenie. Skúste zavrieť ďalšie. Keď svieti tá kontrolka alebo kľúte, hej? Tá červená. Teraz vlastne jediné, čo robíte vy ako klient, je zavrieť dvere. A stačíte, tlačíte. Môžete ísť preč. Ale skúste si ešte teraz zamykať, ja som chcel, skúste si to kľúčko zamixovať ešte. Tak ešte sa hýbete? Ešte sa hýbete, ale to už vidíte, vidíte, aby sa to tesnenie už zaoplňa, vlastne ten priestor, za to už sa to pekne uzavrie. To už teraz by si mal vidieť, hej? Vy tam vidíte tú medzeru, ale to už sa tá medzera uzavrie, vidíte si? No, tam presvedcuje to svetlo, hej? A už to tesne, ono to v podstate na chlúbcu za výplní tá medzera tým tesnením. Je to trošku počuť, nie? Áno, je tam kompresor, je to troška ticho. Ale je to veľmi tiché na to, že... Už sa zahučáva? Môžete si teraz zamixovať. Aha, jasné, že to pevné. To drží. A teraz to keď stlačím? Stlačíte tak. A teraz už môžete ísť. Čiže to nafúkovanie trvá trošku dlhšie, ale keď ju vychádzate, môžete ísť v podstate okamžite robiť. Čiže nemáte nejaký diskomfort. Jasne, ja pravím. Výhoda tohto systému ešte tá, teraz sme v interiéri, čiže tu dosahujete ten detail sklo, podlaha, hej? Väčšinou máte medzi sklom a podlahou ešte tú kolajnicu. Tu je kolajnica v exteriéri. Aha, jasne. Čiže to opačný systém spravený a vtedy máte vlastne to úplne bezrámové, hej? Ako keby nepotrebujete ten hliníkový rám mať ešte pred tým sklom. Čiže tu viete dosiahnuť úplne tú bezrámovosť, ako vidíte. Vy ste podliaté celovesom, tam je práve dôležité, že tie posunky musia byť rovno osadené. A keď máme toto 100% roviny, my máme vlastne profi geometrické mašiny, ktorými si toto meriame. A keď mám túto antikoru v rovine, tak tá montáž výrobku je potom už vlastne veľmi jednoduchá, že ja vlastne už len prídem s tým výrobkom a takto si hodím na to antikorovanie. A máte tu čisté veci, čo sa týka hydroizolácií, to znamená, že ja tuto môžem, ak napríklad máte ešte rád, že musíte ísť plameňom s izoláciou, tak na vy tú hydroizoláciu viete urobiť ešte predtým, než tam je ten výrobok osadený. A riešite to všetko s tou antikorou a keď je všetko hotové, tak viete už iba s čistým výrobkom, ktorý sa vlastne priamo osadí na to antikorovanie. Hydroizolácia je úplne geniálna, že vlastne tu nemá šancu vlastne vodami preniknúť do toho. Je to, čo sa týka teplných mostov, trošička slabší detail, ale oni tvrdia, že tá hydroizolácia je v tej predných a preklientov je viacej ako možno troška nejaká strata v cestovaniu. A tak my bežne z tých skla strácame ako dosť veľa tepla, takže... Už tých skla jednak robili obrovský kus práce, ale je to super. Takže ten detail vyzerá tak, že tam vlastne nejaký púren to vyhranol, ktorý sa potom podlieva. Ten púren ide podľa výšky tej podlahy. A teda žiadne nejaké, že podkladanie nejaké podložky, ale to sa si vykne montovať vlastne na stavbách.